Žena 40, čo našli doma bez vedomí. Krváca z rodidel, má tam cudzie teleso asi fľašu. Pani. Ja operujem u Jaha Hauptmana. Má hraničné onkomarkery. Ale rakovina sa predsa nepotvrdí, kým sa nepotvrdí. Ja mám strach. Ale nech to Marek prežije. Klesá tlak, tachykardia 90 na 50. On má anafylaktickú reakciu. Dori ti celý červená. Musím ho zabudiť. Nie, musím ho zabudiť. Musím ho zabudiť. Nemocnica. Vo štvrtok o 20.35 na Jojke.